Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie Filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Požehnanie vždycky je, to hovorím, keď kňaz dvihne ruku, ktorýkoľvek, otvára sa nebo. Keby len nebo, aj božské srdce Ježišovo. Kňaz je len potrubie, vodovod. Takú silu dal Boh kňazovi, že ho môže zavrieť a otvoriť. Keď kňaz dvihne ruku, otvorené potrubie, vodovod, požehnanie ide do tvojho srdca. Čo to je požehnanie? To sú tie lúče z milosrdenstva Božieho. Čo to je? Milosti. Čo je milosť? To je taký dar, ktorý ty potrebuješ, aby si sa dostal do neba. 6 hlavných pravd, jedna z nich, milosť Božia k spaseniu potrebná. Bez tej milosti ani my farári tam nevlezeme. A farár, keď dáva požehnanie, tá milosť ide rovno do tvojho srdca. Zobuď svojho anjela strážneho, naštartuj ho a pošli komu chceš. Stade z tej haly vyletí také požehnanie, všetky lúče. Babke do Košic, detkovi do Bardejova, synovi do Anglicka, cerke do Írska. Tak to vyletí. Výborne. Žehnajte, nepreklínajte. Ja vám dávam požehnanie do vášho srdca, vy ho pošlite komu chcete. Najmä ženy, matky. Máte väčšiu protekciu. Prečo? Máte väčšiu lásku. Čím väčšia láska, tým silnejšia modlitba. Žena, matka, milujúca, to je jak bombardér na peklo. Diabli sa kryjú. Kým sa žena, matka modlí, nemá nikto prehraté. Chceme protekciu od matiek. Modlite sa za nás. Nie my, farári, sme plány. Vy sa plánom modlite. Hej. Vy sa plánom modlite sa dobre a my budeme dobrí, kňazi. Dávam požehnanie, otvor svoje srdce. Darmo, že ti dá miliónové auto, keď ty zavrieš garáž. Máš na to silu a moc? Áno, tam zastane aj Ježiš pred tvojim srdcom, keď zavrieš dvere. Ex opere operato, teologicky, a ľudovo aj srdcavé rúry, čistá voda. Nech je kufa, jaký chce, jeho požehnanie čisté, jak sklo. Otváram srdce. Výborne. Dobre robíš. A keď ten kufa zavrem, no tak ty si hlupý, hlupá. To ne od kufu záleží. Ex opere operantis, ja mám z toho užitok jedine vtedy, ak nie som v hriechu. Ale ex opere operato, ty máš užitok vždy. Nestaraj sa, aký je kňaz. Ty nemáš právo súdiť kňazov. Kto sa dotkne Pánovho pomazeného, nikdy není bez viny. Ten farár dostane krát 2 vyprask. Ty ukradneš jablko a ja. Ja krát 2 dostanem s korbačom, lebo som klerik. Ale ty pomôžeš tamtej babke s košíkom a ja jej pomôžem. Ja krát 2 väčšiu odmenu. Prečo? Lebo som klerik. Ten, kto chce robiť dobré veci, chytrý, že sa zasvetí, že ide za klerika, 2-krát väčšia odmena. A keď ideš zlé veci robiť, ale si hlupý, keď sa zasvecuješ, hlupá, 2-krát väčší vyprask. No tak prosím, ja dám požehnanie tebe, pošli tomu, koho miluješ, s kým máš problém. Ak pošleš tomu, kto ti leze na nervy, svokre, neveste, mužovi, susede, odchádzaš jak víťaz. Ja ho pošlem tebe, ty ho pošli komu chceš. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte a ohlasujte Pánovo evanjelium.